Fajnový podvečer, dámy a páni. Dnes som prevzal vyrozumenie z okresnej prokuratúry v Žiline k podaniu, ktoré som zaslal za občianske združenie Komplex Centrum. Bol to podnet so žiadosťou upozornenie prokuratúry na činnosť okresného úradu v Žiline, odbor cestnej dopravy a pozemných komunikácií, čo sa týka vydávania povolení na výkon povolania a licencie spoločenstva. No a okresná prokuratúra oznámila že podnet bol z dôvodu vecnej príslušnosti postúpený, čítam to, mám to pred sebou, bol postúpený na Krajskú prokuratúru Žilina. No, na vysvetlenie ešte pár slov, pretože napísal som článok a je zverejnený na našej stránke. No a ešte na vysvetlenie, že prečo, za čo, ako. No ide o to, že dlhodobo sú problémy na tomto okresnom úrade a názor okresného úradu je, že tá doba na vybavenie je 3 mesiace. No a ako je uvedené v článku, že posudzovanie a evidencie žiadosti, čo je článok 11 nariadenia Európskeho parlamentu 1071 z roku 2009, tak presne znie, citujem, lehota na posúdenie žiadosti o povolenie príslušným orgánom je čo najkratšia a nepresahuje 3 mesiace od dňa, keď sa príslušnému orgánu doručili všetky doklady potrebné na posúdenie žiadosti. Čiže je pravda, že je tu v nariadení Európskeho parlamentu tá doba 3 mesiace, avšak je tu tá formulácia aj predtým, že je čo najkratšia. Takže to je jedna vec. A druhá vec je, že v zákone o cestnej doprave je uvedené, že na konanie podľa tohto zákona sa vzťahuje všeobecný predpis o správnom konaní a je tam odvolávka číslo 64. A to číslo 64 je tam ako na konci v zákone, že zákon číslo 71 1967 zbierky o správnom konaní, správny poriadok, znenie neskorších predpisov. No, čiže je tu taký právny problém aj, by som povedal, že na jednej strane je nariadenie Európskeho parlamentu uvedená doba čo najkratšia a 3 mesiace, a na druhej strane, že v zákone o cestnej doprave, podľa ktorého sa má postupovať pri vydaní povolenia licencie, tak je uvedené, že vlastne odvolávka na zákon o správnom konaní. A tam je uvedená doba 30 dní a vo odôvodnených, vo zvlášť zložitých prípadoch rozhodne na neskôr do 60 dní. No a preto sa to dalo na prokuratúru, lebo nemá to ani moc kompetencie, ministerstvo dopravy, keď ono by mohlo niečo konať, avšak je to taká vec, že tí zamestnanci okresných úradov, sídle krajov, alebo aj všetkých okresných úradov, oni sú zamestnanci ministerstva vnútra. Takže je to také aj určité taká duplicitná kompetencia. No a druhá vec je ďalšia, že súvisí s tým aj počet pracovníkov a že ich je pomenej a málo, lebo ja som to dával do tej žiadosti. No ale jednoducho tento stav trvá už tak od roku 1996, keď tých zamestnancov je málo a relatívne málo a kompetencie im pribúdajú. A zákon sa rozšíruje a mení a jednoducho fakt im pribúdajú. No ale myslím si, že to je vec prednostu okresného úradu príslušného, aby riešil to, že jednoducho, že ak by objektívne keďže je ich tak ako na tú agendu aj málo a nie je tam zastupiteľnosť, no tak mal by buchnúť pesťou po stole a keďže prednosta je menovaný vládou, no tak ako cez politické štruktúry a cez ústredný orgán štátnej správy, čiže cez úrad vlády, mal by to riešiť a mal by to nadnášať. No. Takže to je už otázne, že čo kto urobil a či urobili, neurobili. Myslím si, že skôr možno niečo písali, nadnášali to, ja nemám informáciu, ale výsledok je taký, že proste kompetencie pribúdajú a ten počet zamestnancov sa moc nezvýšil. No to je už ale iná téma. Avšak čo sa týka dopravcov, tak v zásade ide o to, že mne jednoducho písali
dopravcovia alebo budúci dopravcovia, ktorí tam podali žiadosti a proste sme tam to aj kontrolovali a všetko mali a bolo im povedané, že do 3 mesiacov. A nielen teda povedané, to som mal jedného pána, ktorý už čakal fakt vyše mesiaca, ďalší pán teraz bol, ktorý to podal, mal na 2 vozidlá žiadosti. No a jednoducho, keď má leasing alebo požičku, tak a čaká teraz 3 mesiace, no tak to si spočítajte vy, že jednoducho čakať je rozdiel, že či čakáte 30 dní, alebo reálne praxi 2-3 týždne, tak to býva na iných úradoch, alebo máte čakať 3 mesiace. Takže jednoducho to je ušli príjem, hospodárske škody, tak ako som to tam uviedol. No, takže ako to je ich problém, že či ich je málo, alebo sú nejaké dôvody, zdravotné alebo iné, tak jednoducho, keď je v zákone takáto definícia, že do 30 dní, no tak akože oni postupujú a si to zvolili podľa nariadenia Európskeho parlamentu. No. Takže je to taký, akože, by som povedal, právny výklad, že podľa čoho sa má postupovať. No a preto je to v kompetencii prokuratúry. Že to nie je nič nejaké nezvyčajné, že sa oslovila prokuratúra, pretože my sme konali vo viacerých veciach. No. Ale jednoducho to je zákon o prokuratúre a keď môžu byť aj objektívne rôzne právne názory, nedokonalé predpisy, no tak na to je prokuratúra, aby spravila právnu analýzu, aby zaujala určitý právny názor. Pretože ono je pravda, že keď aj iné orgány, keď som aj žiadal, či inšpektorát práce, alebo iné, no tak oni napíšu určité stanovisko, ale že záväzný právny názor je rozhodnutie Najvyššieho súdu Slovenskej republiky. No, takže ako to si treba uvedomiť, že jednoducho, keby aj v iných prípadoch vy ste mali ako určité problémy, ako postupovať, či tak alebo tak a tie úrady vám spôsobujú aj ušli príjem, no tak použiť to a preto som to dal aj na stránku, že je to ako vzor. Je to ako vzor a tam tie paragrafy môžete citovať a jednoducho prokuratúra bude konať a ďalšia vec je, že keď by sa aj stalo, že niekto vám napíše, že však oni konajú tak alebo tak, no ale prokuratúra je na to, aby posúdila aj spis. A v spise sú dôkazy a keď to poviem jednoducho, však to sa dá skontrolovať, že kedy je zaevidovaná žiadosť o vydanie povolenia licencie a kedy bola vydaná. A majú to za hodinu skontrolované. Takže ako to sa dá veľmi rýchlo skontrolovať a jednoducho v spisoch. A nie si dopisovať, vypisovať. Takže ja som ich upozornil, že aby jednoducho konali do 30 dní. Odpísali, čo odpísali, že však konajú, ale ja viem, že nekonajú. No tak akože na to je prokuratúra, no, pretože nebolo mi tam napísané, že áno, skontrolovali sme a postupujeme tak a tak. Jednoducho v spisoch to mali skontrolovať. No. Takže očakávam, že prokuratúra bude konať dôsledne. Ja ešte doložím určité aj dôkazy, ktoré mám písomné, pretože v jednom liste, čo bolo odpoveď podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám, bolo uvedené, napísané, že konajú podľa článku 11, čo je dôkaz, že jednoducho to priznali. A v druhom liste napísané bolo, že do 30 dní. No, takže ako je to už na prokuratúre, aby posúdila aj listinné dôkazy a aby konala. Takže toľko na vysvetlenie, že nie, že by som nemal čo robiť, asi s nimi dopisujem, ale je to v záujme dopravcov a takto to treba brať a treba spraviť poriadok. Treba spraviť poriadok na tých úradoch, pretože ja sa tomu venujem intenzívnejšie od roku 2017. S viacerými ministrami som bol, s jedným, s druhým. A teraz s týmto pánom, novým ministrom som ešte nebol. No ale jednoducho písomné dôkazy tam majú, listy majú aj Národná rada, no tak sú na ťahu oni. Takže uvidím a budem ďalej informovať. Tak, fajnový deň, majte sa, držte sa.